Čaute, tu je Azuvad a vítajte pri ďalšom pokračovaní z hry Game Dev Tycoon. A čo sme robili naposledy, popravde? Naposledy som to natáčal asi pred 2 dňami, čiže si to moc nepamätám. Ale máme 43 miliónov, čo sme robili? Game Dev Tycoon sme spravili, že? Hru v hre. Čo teraz? Poďme sa pozrieť na výskum. Rozvetvené dialógy nie, multiplatforma to nie, achievementy, bolo by dobré, zoberieme si achievementy, bolo by dobré spraviť nový engine, ale potrebujeme niečo poskúmať ešte, ty potrebuješ čo, dovolenku, tak choď, máme 30 bodov ešte, 30 bodov už nič nevyskúmame, ale. Čo to je? Rozrústa. Nechcem sa ešte sťahovať, nemám toľko miliónov, zase by som sa mohol sťahovať. Povieme to takto, keď budem mať 100 miliónov a viac, tak sa presťahujem. Ale dovtedy ostanem tu, pretože sa mi zvýšia náklady na chod tejto, čo to je, starý engine, Frostbite 1, darujeme. Získame si fanúšikov, to sa vždy hodí, potom máme väčšie predaje. A... Čo som to chcel? Chcel som zákazku a chcel som výskum nejaký ešte. A niečo poskúmať. A vytvoriť ten nový engine. To by bolo super, čiže poďme spraviť to rýchlo. Len tuto naklikám zákazky, oni to rýchlo poskúmajú. Ale nejaký výskum, chlapci. No, tu je jeden. A čo môžeme ešte spraviť na výskum? To je dobré. Na výskum môžeme ešte spraviť... Moment, alebo som to zrobil už? Chcel som tú správu o hre, ale to som asi už robil. Čiže poďme ešte dať zákazku. Hop, čo je? Aha, nejsa už. Tak to je prúser. Čo by sme spravili? Poďme spraviť ešte jedno pokračovanie na niečo. A potom... Potom spravíme engine a novú hru na ten engine. Lebo potrebujem ešte výskum. Chcem už ten engine mať taký nabúchaný. Čo najmodernejšie technológie, čo môžem mať momentálne. Samozrejme, potom budú ešte lepšie, ale zatiaľ, no, na čo pokračovanie? Niekto mi písal, že lepšie je pokračovať v hrách, ktoré mali nízke hodnotenie, pretože keď ho potom zvýšite, tak Hunting Simulator. Keď ho potom zvýšite, tak sa bude lepšie predávať. Ale... Simulátor lovecký. Poďme to vyskúšať ešte raz. Moment, kedy som to robil? Aby som zase nerobil hru hneď seznam histórie her, toto som chcel. Takže čo sme robili? Moment, to je asi prvá hra. Prejdime si to sem. Dirty Cars, Vampires, Cassetto Arza, Hunting Simulator, Robotop, Dr. How How. To bola zlá kombinácia. Chivalry, Blenderman, Piráti, Dirty Cars. Poďme spraviť ten Hunting Simulator, ale spravíme ho na počítač. Hopče, aha. Vytvoriť pokračovanie a... Kde to bolo tu? Hunting Simulator. Bude to... Hunting Simulator 2. Stredná hra pre všetkých, ale bude to na počítač tentokrát. Pretože myslím, že tam nefungoval ten PlayStation moc. A čo bol náš najnovší engine? Teraz neviem. Či Frostbite alebo Unreal. Unreal alebo Frostbite? Do keľu.
No ja to musím ísť pozrieť, lebo fakt neviem. Tak sekundu. Tak, bol som to pozrieť a Unreal 2 je najnovší engine. Čo to bolo? Niečo som odklikol omylom. To bol asi... Určite som dal malý. Sakra, to som posral. Nevadí. Jeden rok prežijeme ešte s malým. Na E3-ku, alebo G3-ku sa to tu tuším volá. Čiže poďme vytvoriť ten simulátor. Čo to ešte bolo? Onda. Ale nie, chcem ten simulátor. Ten tok a dáme si to teda na počítač. Unreal 2. Teda Hunting Simulator 2 sme povedali. Low Simulator, to je dobré. Stredná hra, môžeme to spustiť. 3D grafika, verzia 3. Dobre, dobre. No, v simulátore nepotrebujeme príbeh ani úkoly. Potrebujeme hrateľnosť a trochu engine. A trochu tak. No a príbeh, myslím, že to máme rozdelené dobre, takže to len pustím. Uvidíme, čo z toho vylezie. Áno. Engine alebo dialógy. Engine. Určite. Dobre, a dáme si... Marketing, magazíny a demoverze. Trochu to nahypujeme. Máme malý stánok, som posral. Tam príde trochu menej ľudí. No ako na taký malý stánok, skoro 300 000 ľudí. To je pekné. Áno. Takže dialógy nepotrebujeme. Povedal by som, že nechám to takto. Asi. A umelú inteligenciu to robí K-Lab, to je dobré. Design úrovni a dialógy sú design asi. To robí kto? Alejandro Kim. Edward McGillen, to je dobré. Takže to len spustíme. A dajme si ďalší marketing. Dajme si menšiu kampaň, uvidíme. Trochu to nahypujeme viacej. Mňa zaujímalo, koho je táto šálka tu, keď tento pije z tejto. Títo dvaja chudáci tam nemajú šálku. Čo ďalej? Ja myslím, že zvuk trochu áno. Design sveta, čo ja viem. Ja by som to možno tu nehal tak narovnako. Všetko. A uvidíme, čo z toho vylezie. Každopádne, zvuk robím ja, to je v poriadku, ale... Design sveta, grafika. Monozvuk, všetko tu je. Nehajme to tak, uvidíme. Uvidíme, čo z toho vylezie. A poďme to ešte raz hypnúť. Posledný krát dáme si ešte tie magazíny a demoverze. Hype nám vyliezol celkom vysoko. Takisto bodov máme celkom dosť. Ešte odstránime chyby, počkáme. Kým začne klesať zájem. Potom uvidíme. A keďže to malo teda malé hodnotenie, tá prvotná hra jednotka, tak keď získam väčšie, tak by sa to malo lepšie predávať. Aspoň tak mi povedal niekto v komentároch, takže uvidíme. Uvidíme. Dobre. Ne, povedal som 100 miliónov, keď budem mať. První hodnocenie, tak poďme na to teda. Pecka, deviatka, tak to sa bude predávať.
A vy mi dáte sedmičku, jo? OK. Deviatka. Prečo títo dajú deviatku a oni mi dajú sedmičku? Osmička. A myslím, že môžeme byť spokojní. Uvidíme, čo to spraví. No. 160 tisíc. To je super. Á, zarábame, zarábame. Nebude to Game Dev Tycoon, ale zarábame. No a poďme ešte teraz rýchlo zákazky porobiť. OK. tisíc kusov, pecka. A ďalšie zákazky. A ty môžeš ísť na dovolenku. Ty tiež. Choď aj ty. Dobre. Poďme teda vyskúmať ešte niečo. Veľké hry zatiaľ nie. Multiplatforma nie. Toto sú followery, spoločníci. Dajme si followerov. Čo to je? Xbox 360-ka, na to si spravíme hneď hru. Dobre, a ešte vyskúmame teda... Čo ešte vyskúmame? Totok. Skúsme ešte nejaké tie zákazky tam hodiť. Sa celkom predáva Hunting Simulator. Skoro 800 tisíc kusov. Ale ako nedvihlo nás to nejak... sa prestal, 8 miliónov sme zarobili. Nebola to nejaká pecka úplná, ale... A myslím, že môžeme byť spokojení celkom. No a ešte jednu vec teda vyskúmame. Keď máme 37, tak potrebujem 40. A... čo som to chcel? Zákazku. Ešte tu útok spravíme. Tak, máme 40, super. Aj viacej nám to dá. Ne, povedal som ne, nehovorte mi to furt. Musíme najprv vystreliť nad 100 miliónov, potom sa k tomu odhodlám. Tak. Teda ešte vyskúmame, čo to tam bolo. Prehrávanie videa alebo minihry. Dajme prehrávanie videa. Pozrieme ešte, kým on to skúma, či tu máme ešte zákazky. Máme. Chcem ten engine naozaj so všetkým, čo momentálne môžem mať. Ešte mi tam chýba, čo to je, dešifrovať správu. Nebudeme nič sabotovať. Ne sme svine. Tak už nemáme, čiže... Vydám ho tak, jak ho mám. Máme tam tú verziu 4 grafiku, myslím. Ty chod ešte na dovolenku. Tak. A poďme teda na to. Vytvoriť nový engine. A bude to Unreal 3. Verzia 4, grafika 3 nepotrebujeme. Už toto, áno. Všetko toto. Prehrávanie videa, achievementy, rozvetvené dialógy, easter eggy, soundtrack. Myslím, že máme všetko. A vyjde nás 920 tisíc, skoro milión bude stať tento engine. Ale poďme na to. A už to lieta. Budeme mať aj nejaký výskum, čiže hneď si otvoríme aj nejaké nové témata. A podľa toho, koľko budeme mať. Stredný stánok si dáme tento rok. A spravíme hru, ktorú niekto spomínal v komentároch tiež. Resident Evil.
Neviem, aké téma tam. Myslím, že jediné, čo tu mám takého, je zombici. Ooooo. Dobre, achievement sme dostali. Tak, to by sme mali. A sakra, som chcel ešte začať tvoriť hru, aby bol hype. Skoro 400 tisíc. Skoro 400. No. Poďme sa teda pozrieť ešte, jaké máme témata. Večelci. A čo môžeme ešte vyskúmať? O, myslím, že nové téma. Dajme si večelci a pozrieme sa, čo je tam ďalej. Život. A pozrieme sa ešte, čo je tam ďalej. Divoký západ. A pozrieme sa ešte, čo tam je ďalej. Miesto. A ešte sa pozrieme, čo tam je ďalej. Sportovní. No. Tak poskúvame a ideme vytvoriť tú hru teda. Hotovo, hotovo, hotovo. Hotovo a hotovo. Ježiš, nepýtaj sa ma stále, lebo tam vyrazím. Vytvoriť novú hru. A Resident Evil. Ale jak by sme to dali? Resident Evil. Dajme si Resident Devil. Devil. Aby to nebol copyright. A stredná hra, všetci. A teda žáner iné ma fakt nenapadá ako zombie. To boli mutanti, ale myslím, že mutantov tu nemám. No. Ajme si to. Bol to horor, no. Taký. Dajme si horor. Nebudeme, to je také univerzálne. A dajme si to akciu. Urobíme to na Xbox, čiže zaplatíme 500 tisíc za Xbox. Unreal 3. Dobre. Táto grafika, najnovšia. A poďte na to. Tak, príbeh. Ako, nedám ho úplne preč, ale nie je až tak potrebný. Čo je potrebné pri akcii je engine. Takisto hrateľnosť. Čiže ja to nechám takto a uvidíme, čo z toho vylezie. Pri návrhu spravíme pokračovanie a budeme mať lepšie hodnotenie a bude sa predávať, takže. Takto, toto som do toho engineu nemusel dávať, lebo ono sa to vyrušuje s týmito dvomi. Prehrávanie videa zapneme, achievementy zapneme a pustíme to. A poďme hypovať. Tak. Uha. Tie body tu lietajú. Už máme 50. No. A tu tam mi ukazuje, že umelá inteligencia. Dajme si followerov, vyspelejšie UI, easter eggy, rozvetvené dialógy. A teda dajme si umelú inteligenciu takto nejak, design úrovní. Tak, a dialógy trošku menej. Dajme to takto. Uvidíme. OK, Nintendo nové. To je Wii. OK. Dajme si ďalší marketing, znova menší kampaň. Ale bude to dosť. Už tu máme 90, ešte jedna fáza. Soundtrack, toto je dobré, základné zvuky, stereo zvuk. To je dobré, grafika. Grafika musí byť vyššia. Tak. Zvuky tiež.
No problém je, vidíte tu, že... Jak to spraviť? Dizajn sveta. Ja myslím, že to potrebuje všetko. A dajme si grafiku na full. To sa ťažko balansuje. Nechajme to takto. Už s tým asi nič nespravím. A dajme si ešte jeden marketing, menší kampaň. Čísel máme dosť. Tu na... 150. Ešte máme 33 bugov, čiže ešte niečo pribudne určite. Tu nám by som chcel 150-ku dať. Aha, Xbox základný už nemá podporu. To je v pohode. A máme 150, super. Ešte počkáme chvíľku. Ešte to tu lieta. Stále to tu lieta. A ešte bug nejaký. A myslím, že môžeme. 115 hype. Nové rekordy. To je v poriadku. Zvýšili sme plat. Základní fyzika, ukladanie do cloudu, podpora módu. No, máme zas čo skúmať teda. A poďme počkať teda na recenzie. Desinu? Devina. Dobre. Desinu? Desiatka. Desiatka? Super! Desiatka, poď. Škoda tejto deviny. Mohla to byť úplne skvelá hra, ale táto zarobí. Tomu verte. Tomu teda verte, ešte nie. Caleb Hunt, asi to vyrazím už. What? 700 tisíc za jeden deň. Wow. Pozrite na to. 1,5 miliónu za 2 dny. Jesus. Jednoznačne moja najlepšia hra. Tak poďme poslať na dovolenou, poslať na dovolenou, poslať na dovolenou. A ja sa idem pozrieť, koľko to video má ešte, aby som vedel, koľko ešte môžem točiť. Čiže hneď som tu. Tak, môžeme pokračovať, ešte máme času dosť. A čo to je? Pokud zatím nepatríte, blablabla. Resident Devil. Devil. Technicky výborná. Super, teraz sa tu bude predávať ešte viac potom článku. No. Čo teraz spravíme? Poďme urobiť zase nejaké zákazky. 3,5 miliónu kusov. Dobre. Chcel som 80. Dobre, ďalšia. Ej, ale už sa to tak nepredáva, jak sa to predávalo. Keď 4 milióny budú pekné, možno, keď to dáme teda. No, mali by sme, 4 asi. Jop, 4 milióny padli. Že to je naša najúspešnejšia hra zatiaľ. No. 80. Dobre. Poďme spraviť ešte správu o hre. To by nám ešte malo nejaké bodíky. A super. Inak na tie veľké hry budem potrebovať už tú väčšiu kanceláriu, aby sme mohli zamestnať viacej ľudí, pretože s tými to proste nejde. Dajme si stredný stánok. Super. Výborná kombinácia. A ešte si dajme tie zákazky, čo tam ostali. 83 miliónov máme. Sme to zdvojnásobili v podstate tou hrou. Čo je super.
Ešte nie, ešte nemáme 100 miliónov. Som si dal cieľ 100 miliónov a kým ho nedosiahnem, tak sa proste nepresťahujem. Za nič na svete. Oh, PlayStation 3. PlayStation 3. Chod na dovolenku. Čo tu ešte máme? Žiadne zákazky, super. Takže poďme výskum pozrieť. Toto je všetko do engineu. Podpora modu. Veľké hry, minihry, multiplatforma. By sme mohli, a multižánr, multižánr chcem. A koľko fanúšikov tentokrát príde? Cez 400, skoro 500 tisíc. Tak. Poďme ešte pozrieť nové témata. Superhrdinové, to si dáme. A nové téma. Kde sú tí dinosaury, sakra? Tak by som ich chcel. Vesmír. Môžeme spraviť Kerbal Space program. A šéf je malá skupina. Čo to chcú? Unreal 2 a darujte im. Získame fanúšikov. Čo je v poriadku u mňa. A v pohode. V pohode. A jak tento doskúma, tak ideme. Čo to je? Dobre, poďme na novú hru. Doskúmaj to tak. Poďme na novú hru. A teda máme tu multižánr, že môžeme viacej témat dať dokopy. A poďme teda spraviť, keď sa nám otvoril ten vesmír. Môžeme spraviť život. To je The Sims. Toto je Sim City. Toto by mohol byť nejaký Superman, Spider-Man, Batman. A vesmír. A poďme spraviť Kerbal Space program. Počkaj, nie, čo som to spravil. Vesmír simulátor. A jak by sme to ešte nazvali? Akcia to nie je, adventúra to nie je. RPGčko to nie je, stratégia. Dajme strategický vesmírny simulátor a bude to Kerbal. A dajme normálne space program. Kerbal space program. A bude to teda na počítač. Už sa nám zmenila ikonka. Super. A engine náš Unreal 3. Bude to stredná hra pre všetkých. Poďme na to. Tak, kolečka. No. Otázka je, keďže je to stratégia a simulátor, tak nepotrebujeme ani tak príbeh a úkoly ako hrateľnosť a engine. Čiže to necháme takto proste. Uvidíme, čo to spraví. A poďme to vyhypovať trošku. Tak. Okej. A vyhypujeme, samozrejme. Tak. To by šlo. No, teraz je to simulátor a je to stratégia. Dialógy, A je to stratégia, čiže umelá inteligencia musí byť hore. Simulátor, čiže dizajn úrovni musí byť tiež tak hore, dosť. Tento typek nič nerobí, čiže by sme mali vyťažovať aj jeho trošku. A dajme marketing. Menšiu kampaň ešte. Viacej kolečiek, to som asi niečo posral, lebo teraz to nie je tak dobré. Tu to nejak skočilo, čo sa to stalo. Tam bolo nejaké veľké kolečko. No a teraz zvuk, mech, design sveta, grafika.
Nechajme to vyrovnané. A dajme ešte jednu menšiu kampaň. No, bojím sa toho celkom. Lebo netuším, čo som tam dával. Vysoká cena. PlayStation. Tak, počkáme na chyby. Na bugy. A tu na ešte by mohlo niečo pribudnúť. Aspoň tých 40. Poďte ešte. Jo, je to tam. Je to tam. Ešte počkáme na kolečka. Ešte bug. Ešte jeden. Poďme to vydať. Rekordy nemáme. Nové téma, nová kombinácia, dobré vedení. Prostorový zvuk. Ne, nemáme 100 miliónov, nepredstavujem sa. Osmička, super. Osmička. Výborne. Deviatka. A osmička. A myslím, že môžeme byť spokojní s Kerbalom. Predávať sa bude. 200 tisíc, 230 za prvý týždeň. Je v poriadku. A super. Toto nás teraz boostne trochu, získame fanúšikov. Pecka. No a čo spravíme teraz? Poďme zase niečo vyskúmať. Čo tam máme za téma? Škola. Bleh. Kašľame na školu. A podpora módu, to by sme mohli. A takisto by sme mohli si dať základná fyzika, ukladanie do cloudu. A takisto by sme si mohli dať, čo to tu ešte bolo také lacné. Nič. No, asi nič. Dobre, takže poďme ešte teda tie témata alebo čo by sme ešte mohli spraviť, je poslať na školenie našich chlapcov a ty si z technológie, čiže ty pôjdeš sem, teba tiež pošleme niekam. Doriti nie, zatiaľ. Design. A ešte jedného môžem poslať. Ty máš design 315, čiže chod aj ty. Skoro 90 miliónov máme. Super. Poďme vytvoriť ešte jednu hru. A tam tento diel ukončíme. Ale najprv ich musím poslať na dovolenku, keď sa doškolia. Tak, ty chod na dovolenku. Aj ty chod na dovolenku. Dobre. Takže čo teraz spravíme? Poďme si získať nejakých fanúšikov tým, že vytvoríme hru pre vydavateľa. A vyberme si niečo. Historie casual, to nebude dobrá kombinácia. Evolúcia, adventúra, B. Piráti casual. Nič tu nemajú dobré. Slovní za... Jako čo toto je? Slovní zásoba RPG. Jako budem chodiť niekde a recitovať básničky, alebo ja neviem. O čo ide v takejto kombinácii. Takže kašleme na vydavateľov. Fuck the publisher. A poďme vytvoriť novú hru. Bude veľká, teda stredná pre všetkých. A čo teda spravíme teraz? Mohli by sme spraviť
superhrdinou. A akcia RPG. RPG akcia, myslím, že dobrá kombinácia. A bude to Avengers 1. Ne, tam je Avengers, čisto Avengers. A bude to teda na Xbox. Unreal 3, go. Grafika dobré. A keď sa nám táto hra podarí a budeme mať 100 miliónov, tak sa presťahujem do tej väčšej, väčších priestorov. Každopádne sme v RPG akcii, čiže príbeh, myslím, že trošku potrebujeme. Ja myslím, že z tohto potrebujem všetko narovnako, čiže to dám úplne všetko hore. No, príbeh trošku menej. Aj keď je to RPG, že to by malo mať nejaký príbeh, ale necháme to takto a uvidíme, čo to spraví. Keď budeme mať aspoň 50 bodov na začiatku, tak to bude dobré. Wow. Grapple. Grapple vydáva svoj mobil. Grpot. iPhone vyšiel. Inak povedané. Dajme si stredný. Máme 50 bodov, super. Jej, zabudol som na marketing. Nevadí, dáme si veľký. No. Je to RPGčko, čiže pri akcii nepotrebujeme dialógy, ale pri RPGčku už áno, trochu, čiže to dám tak na poli. Akcia nepotrebujete, RPGčko potrebujete, čiže to dám na poli. Uvidíme, čo z toho bude. Umelá inteligencia. A takisto aj tu potrebujem vlastne všetko, čiže... Čo ja viem? Nehajme... Ja by som to dal všetko takto a kašlem na to. Nech to spraví, čo to spraví. Každopádne poďme si dať marketing. Dajme si veľkú kampaň. Za 2 milióny. Dobre. Máme stovky. To je super. No a teraz je otázka, čo spraviť teraz. Zase potrebujem všetko, ale dajme si grafiku a dizajn sveta takto a zvuk si dajme na poli. Trošku ešte možno menej. A ty si trošku vyťažený, čo ty robíš? Ty si dizajner. Keď to dám tomuto, ten bude ešte viac vyťažený. Budeš to musieť zvládnuť. Že poďme na to. A poďme to ešte vyhypovať trošku v magazínoch. E3 prišla, to nám ešte vyhypuje trošku tú hru. A dosiahneme 500 tisíc tento rok. Jasne. 550. Už sme sa dostali do prvej stovky, sme na 92. mieste. Pozrite ten hype. Dajme si ešte jeden. Ešte menšiu kampaň. Wow, tam skočilo 12. Ako čísla máme pekné, ešte máme veľa bugov. Áno. Design 173. Technológia, ešte počkáme. Ešte tam niečo určite vyletie, nejaké bugy. Dobre. Grapple vyšiel. Dobre. A ty chod na teda na dovolenku. Nové téma, nová kombinácia. Platy. Nová grafika zase, fúha. Ešte nie. Poďme si počkať na recenzie. A to som čakal, že podľa tých čísel to bude lepšie. Toto môže byť celkom prúser. Celkom veľký prúser. Veľký prúser. Dúfam, že nezačnem strácať fanúšikov. Jako...
technicky sa predáva trochu. A fanúšikov nestrácame, čiže... mech. Ale myslím, že 100 miliónov nedáme. Bomba Oil. Píši vám, pretože znám vaši reputácia, vím, že ste náš riaditeľ. A máme nejakých. Takže oni mi chcú zaplatiť 2,5 miliónu, ale ja im musím zaplatiť 120 tisíc. Z toho srší podvod. Čiže čus. Nope. To si teda nemyslím takéto. Odžúbi na mňa. Nikto robiť nebude. Každopádne. To tisíc, to nie je nič moc. Poďme spraviť ešte, kým to ukončím, skúsiť nájsť tých dinosaurov. Či sa tam náhodou niekde nenajdu armáda. A už sme skoro na konci. Sú tam vôbec dinosaury? Mali by byť. Pozrite, už sme skoro na konci. Stredovek. Nehovorte mi, že sú tam není dinosaury. Rytmus. Fantasy. Mi to tak pripadá, že poďme vyskúmať všetky témata a pozrie sa, či sú tam tí dinosaury, alebo či tam nie sú. Komédie, už len 3 mi ostávajú teda. Teraz to tí, čo mi chceli poslať tých 2,5 miliónu, že to boli podvodníci. Že prišli o peniaze, mnohí, ktorí im naleteli. Čiže poďme ešte spraviť zákazky. Zákazky, tak. Získať nejaké body, aby sme to mohli po domky nájdu všetko. Tak, to máme. A ešte poďme zákazky ďalšie. Máme skoro 93 miliónov, čiže sme sa moc nepohli. Avengers nebol taký veľký úspech, ale na druhú stranu môžeme potom v budúcnosti spraviť pokračovanie. A keď budem mať vyššie známky, ešte nie. Ešte nemám 100 miliónov, som povedal. A ešte teda zákazky. Myslím, že ešte 3 tam mám tie témata, alebo 2. Každopádne spravíme všetky zákazky. Dávajte mi nejaký výskum. Ešte túto zákazku. Potom spravíme správu o hre a zistíme, čo sme spravili zle pri tých Avengeroch. Podľa tej správy. Myslím, že zákazky už nemáme. Ale poďme spraviť tú správu o hre. 6 mala priemerné hodnotenie Avengers. Tak to nám dá nejaké body. Myslím, že budeme mať dosť na všetky témata. A keď tam nebudú dinosaury, tak ja neviem, na čo autori mysleli, že zabudnú také téma. Ale ako pri mojom šťastí to bude úplne posledné. Výborná kombinácia. Hrateľnosť nie je až tak dôležitá. Design úrovni tiež. Dobre, poďme vyskúmať tie veci. Obchod. Východ na dovolenku. A romance. Tam fakt nebudú tí dinosaury. Nie sú tam. Nie sú tam, alebo som to niekde prehliadal. Ale asi tam nie sú. Zaujímavé. My som prisahal, že tam boli. No nevadí. A dajme si stredný zase.
až dopadne, už máme vyskúmané všetky tie témata, čiže už sa môžeme sústrediť na všetky možné výskumy hrateľnosti, čo je dobrá vec. Tak, urob to už. Chod na dovolenku a teda na budúce už dúfam dosiahneme tých 100 miliónov v ďalšom videu a presťahujeme sa do tej veľkej kancelárie a ja to tu už ukončím, takže wow, skoro 600 tisíc. Ešte sa pozrieme, koľkáci sme boli. 91. Čiže ja to tu ukončím. Tu bol Azuvat, toto bol Game Dev Tycoon a uvidíme sa na budúce. Čaute.